na každý záhradnícky problém. Trávniku sa tu absolútne nedarilo a pani domáca bola s neho nešťastná. Nájdeme pre vás riešenie. My musíme urobiť 3-4 hlboké rezy, aby sme odľahčili tento strom. Tie tvoje vyzerajú ako vy dvaja, keď sa postavíte, tak takto vyzerajú moje tuje, nedozelené. Premiešajú, hej? Nová záhrada. V nedeľu o 15:45 na Jojke.